Alenka, prečo by mali klienti predávať alebo nakupovať nehnuteľnosti z Broker Consulting? Veľmi dobrá otázka. Zaujímame sa o klienta, o jeho potreby, o jeho túžby a našim hlavným kritériom je práve jeho spokojnosť a naša dlhodobá spolupráca. Jednoducho robíme maximum, aby klient celý ten proces zvládol v bezpečí a v radosti. Alenka, aké služby a benefity získa klient, ak sa rozhodne predávať svoju nehnuteľnosť s nami? Dnes je kľúčová predajná stratégia a stanovenie tej najvýhodnejšej predajnej ceny. Dbáme na právne bezpečie. Samozrejme štandardom je profi marketing, profesionálne fotografie, videá, videoobhliadky, homestaging. No a nakoniec potrebujeme nájsť toho vhodného klienta, ktorého preveríme finančne a prípadne zabezpečíme to najvýhodnejšie financovanie v banke. Alenka, aké výhody prináša klientom spojenie realitných a finančných služieb v Broker Consulting? Veľké. Jednak môžeme splniť klientom ich sny o bývaní. Na jednej strane im zväčša hľadáme novú nehnuteľnosť a na druhej strane im predávame tú starú a samozrejme pomáhame kompletne financovať celý ten proces. A tým, že to má klient pod jednou strechou, tak je to úplne bezpečné a časovo veľmi dobre naplánované. Takisto klientom vlastne budujeme počas našej spolupráce majetok a tým, že máme to prepojenie financie realít, tak máme možnosť to robiť cez investičné nástroje, prostredníctvom finančných produktov a na druhej strane vieme investovať aj do nehnuteľností. A dnes už nielen na Slovensku a v Čechách, ale aj v Španielsku.